Aby sme úplne porozumeli tomu, čo je to klimatická zmena, musíme sa najskôr pozrieť na to, čo je to atmosféra Zeme a ako funguje. V atmosfére totiž prebiehajú dôležité procesy, ktoré my ľudia vieme ovplyvniť, pokiaľ chceme klimatickú zmenu zmierniť. Vyberme sa teraz spolu na prehliadku zemskej atmosféry, zistíme, z čoho sa skladá a ako funguje. Atmosféru Zeme si môžeme predstaviť ako akýsi ochranný poťah, ktorý obklopuje Zemegulu. Dohliada na to, aby Zem nebola ani príliš studená, ani príliš horúca. Je takou ideálnou perinou, vďaka ktorej nám nie je ani príliš zima, ani príliš teplo. A má ešte jednu dôležitú funkciu. Chráni zemský povrch, pevninu, oceány, hory aj mestá, teda aj miesta, kde žijeme my, pred priamym žiarením slnka, ktoré by bolo bez tohto ochranného poťahu škodlivé pre život na Zemi. Nevideli ste tu niekto tú atmosféru? Atmosféra Zeme je čarovná v tom, že je neviditeľná. Skladá sa totiž z rôznych plynov, ktoré voľným okom bežne nevidíme, lebo nemajú vlastnú farbu. Zloženie týchto plynov sa v rôznych vrstvách atmosféry môže meniť. Jej dôležitou súčasťou je kyslík, teda aj vzduch, ktorý dýchame. A vlastne všetko, čo vidíme, keď sa pozrieme smerom do neba. Lietajú v nej vtáky, lietadlá, tvoria sa v nej oblaky a siaha ďaleko vyššie, ako naše oko dovidí, smerom do vesmíru. Zloženie atmosféry Zeme tvoria prevažne tieto plyny. Dusík, kyslík a zmes ostatných plynov, kde patria napríklad aj skleníkové plyny, oxid uhličitý, oxid dusný alebo metán. Atmosféra je okolo Zemegule udržiavaná gravitačnou silou a skladá sa z viacerých vrstiev. Siaha do vzdialenosti tisícok kilometrov, kde sa prirodzene rozplýva vo vesmíre. Atmosféru Zeme tvoria tieto vrstvy: troposféra, stratosféra, mezosféra, termosféra a exosféra. Z pohľadu zmeny klímy je pre nás najdôležitejšie zoznámiť sa trochu bližšie s prvými dvomi. Tak poďme na to. Troposféra je najnižšie položenou vrstvou atmosféry. Je to teda aj vzduch okolo nás, ktorý dýchame a bez ktorého by sme nemohli žiť. V troposfére je najviac rušno, keďže v nej prebieha kolobeh vody a premeny počasia. Rozhoduje sa v nej, či budú búrky, slnečno alebo oblačno. V troposfére pôsobí aj skleníkový efekt. Je to proces, vďaka ktorému si zemský povrch udržiava teplo vo svojej blízkosti a nevyžaruje ho späť do vesmíru, a bez ktorého by život na Zemi nebol možný. Troposféra siaha do výšky približne 10 km a priemerné teploty sa tu pohybujú v rozmedzi približne od 17 stupňov Celzia do minus 50 stupňov Celzia. Na vrcholoch kopcov je chladnejšie ako v dolinách. Čím vyššie sa totiž dostaneme, tým je teplota vzduchu nižšia a znižuje sa aj množstvo kyslíka vo vzduchu, keďže je tam vzduch redší. Preto horolezci pri výstupoch na najvyššie hory sveta potrebujú kyslíkové bomby a keď letíme lietadlom, vzduch okolo neho je pre nás už nedýchateľný. Stratosféra je časť atmosféry, v ktorej lieta väčšina lietadiel. Nachádza sa vo výške približne 10 až 50 kilometrov. Nachádza sa v nej aj ozónová vrstva, ktorá nás chráni pred škodlivým žiarením slnka. Ozón je taktiež plyn, ktorého je v atmosfére vlastne veľmi málo a predsa funguje ako dôležitý ochranný štít pre všetky živé organizmy na Zemi. Ozónová vrstva funguje ako plynový superhrdina, akýsi neviditeľný štít, ktorý síce prepúšťa svetlo a teplo, ale chráni nás pred nadmerným množstvom ultrafielového žiarenia zo slnka. Veľkým dávkam tohto žiarenia je lepšie sa vyhnúť. Je to zloduch, ktorý spaluje pokožku, podieľa sa na vzniku kožnej rakoviny, očného zákalu a oslabuje imunitný systém.